verím, že nám vydrží počasie. Všetky ostatné organizačné záležitosti organizátori pripravili. Chcem za to poďakovať, pretože ozaj stalo to veľa námahy, ale všetko je pripravené tak, aby dnešný deň, dnešné popoludne bolo plné športu, plné behu, plné zábavy. Verím, že sa zúčastníte aj na Lučerok. Je to pravda, chlapci? Viete aj na Lučerok behať?